20. marca tohto roku sa v Kultúrnom dome v Jasle uskutočnila otváracia konferencia projektu s názvom Cezhraničná spolupráca obcí patriacich do Združenia gmín povodia rieky Visloka a Prešovského samosprávneho kraja pri zvyšovaní odolnosti voči prírodným katastrofám v dôsledku klimatických zmien posilnením spolupráce záchranných zložiek v oblasti krízového manažmentu. Jeho cieľom je okrem iného posilniť spoluprácu záchranných zložiek v oblasti krízového manažmentu v súvislosti so zmenou klímy. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Stručne povedané, projekt pozostáva zo spoločnej partnerskej realizácie s našimi partnermi zo Slovenska, pričom náklady naň predstavujú približne 1 300 000 eur, čo nie je zanedbateľné a hlavným predpokladom projektu je snaha riešiť problémy spojené so zmenou klímy. Hlavným jadrom projektu je predovšetkým nákup techniky, ktorá má účinne pomôcť v tomto boji, teda vybavenie hasičských a záchranárskych jednotiek a predovšetkým druhé jadro, teda školenie v oblasti kvalifikovanej prvej pomoci. Na podujatí sa zúčastnili zástupcovia štátnej správy, samosprávy, štátneho hasičského zboru, dobrovoľných hasičských zborov, odborníci z Centra vzdelávania verejného sektora, partneri a koordinátori projektu zo slovenskej a poľskej strany. Podarilo sa nám pripraviť projekt, do ktorého je zapojených presne 16 subjektov, 5 obcí zo Slovenska a 9 z Poľska. Ale máme pripravený aj ďalší projekt, kde je už zastúpených 20 subjektov, takže tento rozsah znamená, že sa nám vlastne podarilo urobiť niečo, čo na jednej strane výrazne prispeje k riešeniu problémov súvisiacich s klimatickými zmenami a na druhej strane nám umožní zlepšiť úroveň bezpečnosti, pretože to je náš cieľ. Które się wiążą ze zmianami klimatycznymi, a z drugiej strony pozwoli poprawić stopień bezpieczeństwa, bo taki jest cel. Tie problémy, ktoré sa týkajú poľskej strany, sa bytostne dotýkajú aj nás Slovákov. A v týchto krízových situáciách mnohokrát sme si možno prvými pomocníkmi, prvými ochotnými, ktorým vedia poskytnúť tú pomocnú ruku v prípade takýchto krízových situáciách a nehľadiac na hranicu. Podujatie bolo výbornou príležitosťou na výmenu skúseností slovenských a poľských odborníkov a na zaujímavú cezhraničnú diskusiu o zmierňovaní klimatických zmien. Úlohy realizované v rámci projektu umožnia výrazne doplniť vybavenie a skvalitniť naše jednotky, okrem iného aj jednotky dobrovoľných hasičských zborov, ktoré sú v prvej línii zásahov počas krízových udalostí, práve tých, ktoré súvisia s dôsledkami zmeny klímy a reagujú na krízové udalosti, ktoré sú ich dôsledkom. Realizácia projektu umožní im lepšie fungovať a účinne pôsobiť na ochranu zdravia, životov a životného prostredia. Tieto udalosti sa nikdy nedajú čakať a je aj ťažko sa na nich pripravovať. Najlepšia je prevencia. Hospodáriť v krajine tak, aby štruktúra krajiny, vegetácia krajiny v maximálnej miere eliminovali negatívne dopady klimatických zmien na človeka. Na konferencii sa zúčastnili aj zástupcovia uniformovaných zložiek, ktorí hodnotili, ako projekt ovplyvní kvalitu praktickej činnosti v núdzových situáciách. Jest potrzebny z tego względu, że wspólnie z jednostkami ochotniczymi Straży Pożarnej również Państwowa Straż Pożarna bierze udział w różnych... Podpora je potrebná, pretože spolu s dobrovoľnými hasičskými zbormi sa štátny hasičský zbor zúčastňuje aj na rôznych druhoch záchranných a hasiacich alebo pátracích akcií, a to aj počas prírodných pohrôm a povodní. Preto akákoľvek pomoc a podpora týmto jednotkám je zároveň podporou štátneho hasičského zboru a vedie aj k primeraným opatreniam počas konkrétnych záchranných a hasičských zásahov. Kluczową rolę w usuwaniu skutków takich kataklizmów, szczególnie na dużym obszarze, stanowi odpowiednie wyposażenie jednostek, które biorą udział w pomocowych akcjach. Kľúčovú úlohu pri odstraňovaní následkov takýchto katastrof, najmä na rozsiahlom území, zohráva vhodné vybavenie jednotiek, ktoré sa zúčastňujú na pomocných záchranných prácach. A tu je určite veľká možnosť modernizácie jednotiek vďaka takýmto projektom. Aj v tomto prípade sa pozornosť sústreďuje najmä na dobrovoľné hasičské zbory, ktoré nám pri takýchto zásahoch veľmi pomáhajú. Vďaka takýmto programom môžu byť tieto jednotky doplnené o modernú techniku a ja viem, že úroveň vybavenia väčšiny dobrovoľných jednotiek je už teraz veľmi vysoká.
Projekt bude prebiehať do konca roka 2027.